Vážení diváci a poslucháči, v dnešnom pilotnom dieli hradného podcastu budeme diskutovať o fungovaní tentokrát Ministerstva cestovného ruchu a športu, ktoré zriadila vláda a ktorý odobril parlament, funguje už takmer rok. Vítam štátneho tajomníka Ministerstva cestovného ruchu a športu Jána Krišandu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Generálnu riaditeľku sekcie financovania športu a štátnej športovej politiky Magdalénu Danihelovú. Dobrý deň. A špeciálneho hostia Martina Vaculíka, medzinárodného majstra Slovenskej republiky na plochej dráhe. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Vítajte. Ja by som na úvod povedal taký jeden citát. Andrej Danko na jednej z konferencií vyzval všetkých funkcionárov zväzov v duchu: tento rezort je váš, stretávajte sa, rokujte, riešte, aby aj šport bol systémový a mal zmysel. Tak na úvod by som sa teraz pýtal, aká je filozofia ministerstva a čo vlastne z toho bežný občan má. Tak na tejto konferencii som bol aj ja s pánom predsedom Dankom, bolo to vlastne minulý rok v Poprade na konferenciu Šport a spoločnosť, kde vlastne prezentoval tú víziu, o ktorej vlastne Slovenská národná strana, náš predseda a samozrejme ja som dlhodobo tú agendu mal v portfóliu a videli sme, že cestovný ruch a šport majú obrovský potenciál pre Slovenskú republiku, či už vo forme nejakého benefitu rozvoja cestovného ruchu, organizovania športových podujatí, ale aj pri prezentácii, a nehovorím o ďalšom aspekte zdravotnom. Toto ministerstvo sa nerodilo ľahko, predchádzalo tomu deklarácia športu, ktorú sme podpísali na Slovenskom olympijskom a športovom výbore. A vlastne k tejto deklarácii sa v tom čase prihlásili všetky relevantné politické strany, že budú ten šport podporovať. Trošku samozrejme po voľbách sa tá situácia zmenila, že my, čo sme hovorili, že ten šport budeme riešiť, tak ho riešime ďalej a vlastne tí, ktorí zostali v opozícii, tak hovoria, že nie je dobré riešiť šport v takomto rozmere alebo pozornosti, ale ja si myslím, že vlastne ten šport bol dlhodobo zanedbávaný a náplň toho ministerstva je v tom, aby tá spoločnosť ten šport nevnímala ako len to, že športu sa niečo dáva, ale šport má naozaj pridanú hodnotu, lebo je jedným z najväčších zamestnávateľov na Slovensku a takisto je dokázané a sú na to štúdie, že vlastne 1 euro vložené do športu generuje ďalších 5 eur v obrate, 4 až 5 eur, že vy keď dáte 1 euro, ten športovec musí ísť niekde na súťaž, musí si kúpiť výstroj športovú, oblečenie, musí niekde prespať a to je naozaj tá ďalšia pridaná hodnota. No a v neposlednom rade je aj to vlastne ten zdravotný aspekt, že je to výborná prevencia zo zdravotného hľadiska, z negatívnych javov v športe. Vieme, že mládež sa venuje všelijakým iným nebezpečným alebo takým, by som povedal, dobovým alebo časovým nástrahám. Takže si myslím, že vznik toho ministerstva má opodstatnenie, určite si miesto nájde a ja si myslím, že aj tí športovci začali vnímať to, že majú v ministerstve cestovného ruchu a športu teraz taký orgán, ktorý sedí vo vláde, je pri stole a rozhoduje pri kľúčových veciach. A to je po našich skúsenostiach z dobu covidu veľmi dôležité, lebo ten šport bol odsúvaný úplne, respektíve nebol riešený. Takže splnila sa, myslím, nielen naša a moja vízia predsedu SNS Andreja Danka, ale aj mnohých športovcov, že majú svoj orgán a svojich ľudí, kde sa môžu stále obrátiť. Dobre, by som sa ďalej chcel spýtať, teda aké sú vlastne potreby športovcov a ako to naväzuje, ako sa s nimi komunikuje. Tak o mne je známe asi to, že 16 rokov som bol predsedom Slovenského zväzu juda, takzvaného malého športu, takže dlhodobo robil som aj podpredsedy Radu športu ministra školstva, takže v tom procese som dlhodobo a je o mne známe skôr to, že ja som človek taký, ktorý ide medzi ľudí, navnímam tie potreby, tí športovci, čo potrebujú a na základe tých potreb riešim. Absolvoval som, odkedy som išiel alebo nastúpil na túto funkciu, veľa stretnutí. Myslím si, že aj pre mňa výborný, inšpiratívny, lebo človek nepozná do detailu tie potreby tých jednotlivých zväzov a pre mňa
To isté je veľmi dôležité, že máme veľmi dobrého a silného partnera a dobrú spoluprácu so Slovenským olympijským a športovým výborom, kde takisto máme ako naše ministerstvo veľmi, veľmi dobrú oporu a spoluprácu. Aký vlastne ten prístup ministerstva? Už sa podarilo nejaké veci rozbehnúť, procesy? Ja by som len chcel potvrdiť to, čo pán Krišanda tu povedal, že naozaj ja som bol na dvoch stretnutiach priamo s pánom Krišandom a zástupcami Speedway klubu Žarnovica, ktorí vlastne sú zodpovední za Žarnovickú plochu dráhu a naozaj ten prístup z vašej strany, ja som po prvom stretnutí bol veľmi milo prekvapený, pretože to, čo ste povedali, že sa zaujímate o špecifika tej danej disciplíny, ktorú možno nie celkom poznáte, ale zaujíma vás to, aby ste to naozaj spoznali, aby ste pochopili problematiku, pretože každá tá disciplína je veľmi špecifická a plochá dráha je tiež takou disciplínou, ktorá má tie svoje špecifika a to sa veľmi cení, pretože naozaj vypočuť si tých športovcov, respektíve v našom prípade tú plochu dráhu, vypočuť si, čo potrebujeme, aké máme nejaké nápady a vízie. To si veľmi vážim a to naozaj je perfektné z vašej strany. No a ďalej ako športovec vnímam, že naozaj je tu ministerstvo, ktoré zastrešuje nás, športovcov a vtedy, keď sú už nejaké požiadavky alebo proste máme nejaké nápady, čo by sme vedeli spraviť lepšie, ako by sme možno mohli my ako športovci sa ďalej nejakým spôsobom posúvať, tak sme vypočutí, to si veľmi vážim. Taktiež z vašej strany ako ministerstva už aj tento rok plochá dráha dostala podporu, za čo sme my ako šport, ktorý možno nie je na Slovensku až tak veľmi populárny, ale robíme naozaj všetko preto, aby sa spopularizoval, aby sme mali čo najviac mladých jazdcov. Tak sme veľmi vďační za túto podporu a veľmi si to vážime. Takže ja by som to zhrnul, že naozaj z pohľadu toho športovca zatiaľ moje skúsenosti sú výborné. Pre mňa je veľmi dôležité to, že naozaj sme vypočutí. Je vypočuté to, ako my vidíme tú našu disciplínu, a že naozaj vidno tú rýchlosť tej práce a to, že sa vždy hľadá cesta, ako pomôcť a to je pre mňa veľmi dôležité ako pre športovca. Takže ďakujem veľmi pekne za to. Ja by som mohol ešte, keď Martin Vaculík je majster Európy a 5. z majstrovstiev sveta. Tento rok 5., minulý rok 3. Áno, čiže je to naozaj veľmi známa športová osobnosť a robí dobre meno Slovensku. A chcem nadviazať na to, že jak ma pozvali na tú plochu dráhu, vlastne na to finálové kolo Československej ligy, kedy vlastne klub zo Žarnovice vyhral prvýkrát v histórii Českú extraligu, čiže klobúk dole. A naozaj, keď som tam prišiel na ten štadión a videl som to zapálenie tých ľudí, a koľko ľudí tam bolo, tak to bolo pre mňa neuveriteľné, že človek v Bratislave, keď sedí od stola, tak sa mu jednoducho povie, že toto podporím, toto nepodporím, to nemá zmysel. Ale keď som tam prišiel a videl som to nadšenie a vlastne aj ten záujem tých ľudí o ten šport, tak jednoducho som si považoval za povinnosť vstúpiť do takýchto procesov a to nehovorím o tom, že síce som judista, polový športovec, ale ja poviem, že na tú motorku neviem, či by som mal odvahu sa posadiť, lebo naživo to vyzerá naozaj fakt brutálne a treba na to kopec odvahy, čiže klobúk dolu pre takými chlapmi, čo na to sadnú, lebo naozaj je to športové umenie, naozaj. Ďalej by som sa ešte chcel obrátiť na pani generálnu riaditeľku. To je vlastne tak, ako vystáva taká otázka, že vlastne ako sa sklbujú také, nazval by som to, že soft športy a hardcore športy, čiže máme tam šach, jedna strana športov je taká indoor a potom sú tam také športy ako tá plochá dráha, kedy sú to dve rôzne disciplíny. Aktuálne v parlamente sa preberajú aj, teraz ide zákon o športe do druhého čítania, k tomu vlastne aj Fond na podporu športu sa mení. Viete nám približiť, o čo sa jedná, alebo čo vlastne riešia tieto zákony? Novely týchto dvoch zákonov vlastne vznikli preto, alebo teda podnetom preto bolo hlavne aplikačné praxe, problémy, ktoré vzýšli, alebo prípadne požiadavky zo športovej obce. V priebehu
hneď v prvých mesiacoch vzniku ministerstva, tak bol zvolaný okrúhly stôl so zástupcami národných športových zväzov, kde sme vlastne predostreli naše myšlienky, ktoré by sme chceli riešiť v pripravovanej novele a takisto sme si skonfrontovali tieto naše poznatky z ich a snažili sme sa zapracovať ich. Čo sa týka novely zákona o športe, tak v prvom rade sme sa možno snažili znížiť takú tú byrokratickú záťaž pre športové organizácie aj národné športové zväzy, aby mali trošku menej takých tých povinností, ktoré tam z toho vyplývali, samozrejme bez ohľadu na to, že či si plnia iné povinnosti alebo nie. V prípade zákona o fonde na podporu športu, tak také najvýznamnejšia zmena, ktorá je tam, je to navýšenie finančných prostriedkov, ktoré vlastne do fondu na podporu športu zo štátneho rozpočtu pôjdu. Takisto sa tam vyšpecifikovalo percentuálne prerozdelenie použitia týchto finančných prostriedkov, ktoré sú tam. A takisto niektoré tie veci, ktoré vyplynuli z aplikačnej praxe. Ja by som ešte k tomu fondu, možno to, že vlastne keď sme sledovali tie veci, čo sa týkalo niekedy prerozdelenia finančných prostriedkov, tak naozaj tie finančné prostriedky prerozdeľovanie sa delilo na nejak výziev a bodovacieho systému. A ten bodovací systém v predchádzajúcich výzvach vlastne nastavený bol tak, alebo generoval určité veci, kde to išlo väčšinou na podporu samospráv, by som to povedal, a športových samosprávach, ale až 1/3 zo všetkých finančných prostriedkov skončila v západoslovenskom kraji, respektíve v Bratislave. Čiže preto sme aj do toho vstúpili a našou takou pripomienkou, a som veľmi rád, že vlastne Fond na podporu športu prehodnotil svoje prerozdelenie finančných prostriedkov a pristúpil k tomu, že tieto finančné prostriedky sa teraz delia proporčne medzi všetky kraje, lebo napríklad pri poslednom prerozdelení by išlo do Bratislavského kraju a Bratislavy 10 miliónov a na Košický kraj, myslím, vychádzalo 1,2 milióna eur. Tak preto si myslíme, že vlastne deti v Košiciach alebo medzi Laborciach majú také isté právo na šport a na tie športoviská, treba aj Žarnovici, jak deti v Bratislave. Čiže ja som veľmi rád, že tak sa tie peniaze rozdelili. A vlastne aj tým navýšením na 60 miliónov prišlo k tomu, že proporčne sa bude deliť medzi samosprávy, futbal, hokej a národnú infraštruktúru a infraštruktúru národného významu, lebo práve tak, ako teraz, keď vlastne budeme stavať ten plochodrážny štadión, tak to bude infraštruktúra národného významu. A za starého doby alebo starého hodnotenia by to bolo oveľa zložitejšie, ako keď tu vieme, že zadefinujeme, že chýba nám plochodrážny stadión, je to nejaký benefit pre cestovný ruch, pre športovca a tak ďalej, tak áno, je to v záujme štátu výjsť ústrety a stavať takéto športoviska. Tam vlastne bolo spomenuté Olympijské centrum. No, Olympijské centrum, takisto chodím, však športovci chodíme po svete a vieme, napríklad Poliaci majú takýchto vlastných olympijských centier 5, hej, či je to Štýrk, Spála, ja neviem, Zakopané, to isté Maďari majú takéto olympijské centra Táta, potom myslím si, že niekde to majú pri Budapešti, Česi majú Nymburk. Hej, čiže naozaj aj my potrebujeme takéto nejaké centrum športové a preto som rád, že vlastne schválila vláda na svojom zasadnutí investíciu celkovej vo výške 31 miliónov na športovú halu v X-Bioniku, ktoré bude olympijským centrom a zo štátu tam vlastne pôjde 20 miliónov eur. Takže je takou prioritou štátu, aby aj naši športovci mali doma adekvátne podmienky na tú prípravu. Dobre, ja by som sa ešte chcel spýtať ku legislatíve. Vlastne cez ministerstvo športu a cestovného ruchu šli zákony aj vlastne na podporu športu mládeže. Taktiež aj pridružené veci ako sezónne práce a teda. Rieši sa ešte medzičasom aj oslobodenie napríklad. Tu sú vlastne také drobné veci, ktoré sa doteraz neriešili, ale napríklad riešime odbremeniť reštaurácie, ktoré majú rozvoz, aby vodiči nemuseli mať povinnosti získavať rôzne osvedčenia, ale taktiež aj pomocný personál v reštauráciách a tak podobne. Áno, tak aj pri tvorbe zákona o športe v roku 2015 to bolo vlastne tak, že jedným z tých pilierov financovania športu bolo zavedenie tzv. Športových poukazov.
ktoré sa však nepodarilo zrealizovať a teraz som veľmi rád vlastne, že sa to prostredníctvom občianskeho zákonníka dá realizovať. Voláme to ako športový poukaz, ale je to príspevok na športujúce dieťa do 18 rokov a vlastne kopíruje úplne podmienky, ktoré sú totožné s rekreačným poukazom. Čiže áno. Zákonníka práce. Tak máme tu na tú odborníčku, tak ona má ešte doplní pani riaditeľka. Čiže ja len viem, že je to na tom istom princípe a myslím, že je tam maximálny príspevok toho zamestnávateľa vo výške 275 eur s tým, že rodič musí dať 225 eur a môže sa to uplatňovať iba u jedného zamestnávateľa. A tie podrobnosti už pani riaditeľka vie lepšie asi. Podrobnosti asi zhruba, takže ono to doteraz v tom zákonníku práce aj bolo to ako nepovinné, kdežto teraz touto úpravou sa to z toho vzniká ako keby povinnosť pre toho zamestnávateľa, keď má viac ako 40 zamestnancov. 49, pardon, ak viac ako 49 zamestnancov, že je to, tak ako tie rekreačné poukazy, bude to povinnosť poskytovať tento poukaz na športovú činnosť dieťaťa. Ako ono to teraz momentálne je to ešte v rámci vytvorená pracovná, taká širšia pracovná skupina v rámci ministerstiev. To znamená, je tam zastúpené ministerstvo financií, ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, ministerstvo cestovného ruchu a športu. A diskutujeme, alebo prípadne niektoré veci, ktoré sú nejasné, prípadne sa hľadajú tie spôsoby, ako by to bolo čo najideálnejšie nastaviť a zahrnúť do týchto poslaneckých návrhov. A teda ide jednak o zastropovanie výmerového základu pre profesionálnych športovcov na základe zmluvy o profesionálnom vykonávaní športu. Jednalo by sa o sociálne a zdravotné odvody. Takisto je tam príjem trénera do 500 eur by bol nejakým spôsobom oslobodený jednak od dane a od daní z príjmov a potom alebo aj od odvodov z zdravotných a sociálnych odvodov. Ale to je všetko ešte stále predmetom týchto rokovaní. A takisto ešte mám sponzory vlastne, náklad. A na výdavky vynaložené vlastne na podporu športu, nejakej športovej organizácii by boli uznanými alebo daňovými výdavkami do nejakej. Nie je to na spôsob super odpočtu, ako je veda a výskum, ale je to možno zahrnúť, aby tieto výdavky boli možné byť daňovými výdavky do určitého hodnoty alebo do nejakého percenta zo základu dane. Čo je zásadné, čo sme tu nepovedali, tak možno zásadné je to, že vlastne Typos pristal pod domovom prístave, by som povedal, lebo stále financovanie športu hlavne predbiehalo, niekedy to bola Saska športka, ktorí to poznajú, potom to bola športka, ktorá bola potom zoštatnená a vlastne prešlo to určitými peripetiami, až pokiaľ sa to nepremenovalo na Typos a ten Typos bol stále pod ministerstvom financií. A čo nám sa zásadne podarilo, Typos sa vyňal spod ministerstva financií a spada pod ministerstvo cestovného ruchu a športu a je výrazným zdrojom financovania športu, nejakým benefitom a bonusom navyše pre tých športovcov, ktoré ani není niekde, by som povedal, v tom štátnom rozpočte alebo v tom, čo máme, to je niečo navyše ešte. Ešte by som to dal priestor, Tinovi. No, že či je zdravý, kedy nastúpi na motorku, lebo je po operácii. Prezradím na ňo, hej? Už trénujete? Či? No jasné, hej. Na motorke síce nie, lebo mám teraz po sezóne, ale už k motoršportu patria aj zranenia, no a tá plochá dráha. Tie zranenia sú takou súčasťou nechcenou toho a nakoniec sezóny sa mi zlomila kľúčná kosť už niekoľkýkrát, takže už tie skúsenosti sú tam aj s rehabilitáciou, aj s tréningami, takže dnes viac ako mesiac od operácie všetko OK, takže príprava ide v súlade s plánom a pevne verím, že na druhý rok opäť budem dobre pripravený, aby som kvalitne mohol reprezentovať Slovensko na medzinárodnej. Áno, to bolo po páde. To bolo v poľskej lige, v posledných pretekoch poľskej ligy a došlo tam ku kontaktu a odnieslo si to vlastne práve rameno. Ešte keď som tam bol, tak som sa dozvedel také technické veci. Martin to bude lepšie asi vedieť povedať, že tam je opačne sa to nejak na tej motorke riadi, alebo jak to mám povedať, že keď ideš do zatáčky, tak ten plyn sa pridáva, nie?
viacej a keď vychádza... Stále ide na plný plyn. Tam sa hľada nejakým spôsobom trakcia tým plynom, tým, že my nemáme brzdy a máme len spojku a jeden prevod, nemáme ani prevodovku, tak ako keby naozaj tam záleží od toho jazdca, ako si vie s tým plynom poradiť. A v podstate áno, plný plyn stále, ale niekedy treba aj trošku ubrať, aby tam práve tá trakcia bola, aby sme išli ešte viac rýchlejšie. No, takže. Sa chcem opýtať, lebo som tam bol a ma to zaujalo, že vlastne tí jazdci sú všetci štihli, jak ja som bol niekedy, som bol 66 kg tiež, ale keď som to judo robil, ale chcem sa opýtať, vy tam máte nejaký minimálny limit na tie motorky? Nemáme, ja mám tiež 60 kg a snažím sa to držať a nie vždy to ide, ale je to náročné. Totiž motorka sama o sebe váži 77 kg, to je minimálny limit plochodrážnej motorky a každý jazdec, ktorý má čo najmenej kg, tak je to samozrejme benefit pre ňoho. Ja s mojou výškou 178 cm tam už patrím medzi tých vyšších. No a prirodzene jazdec, ktorý má niekde, neviem, 170-168 cm, tak jeho normálna váha je niekde v okolí tých 60 kg, čiže áno, dobre ste si všimol a to sa mi aj páči u pána Krišandu, že naozaj pri všetkých tých rozhovoroch, aj keď ste boli v Žarnovici, veľa sa pýta, naozaj chce vedieť na dané špecifika tej disciplíny a to mi je veľmi sympatické, pretože naozaj vidno, že máte toho športového ducha a ja si to naozaj cením a super, takže... Čiže a ja som rád, že nielen judisti držia váhu, ale aj plochodražníci. Čiže máme niečo spoločné športy máme asi túto. Pre tie motorky tam je koľko výkon? To je, obsah je 500 kubických centimetrov a výkon je rôzny, niekde okolo tých možno 80 koní, ale keď si zoberieme, že tá motorka váži 77 kg a má 80 koní, tak to je celkom slušný výkon. Niekde z 0 do 100 sme do 3 sekúnd a v podstate tým, že nemáme brzdy a ideme non-stop, to zadné koleso nám točí niekde okolo 10 000 otáčok, tak je to také zaujímavé. Je to... Motorka koľko točí? Maximálny limit vlastne máme 13 500 otáčok. To je jak niekedy formuli mali, nie? No, tak tam máme už teraz ako keby ohraničený ten maximálny limit 13 500 a do tejto úrovni sa motory vytáčajú. Mňa zaujalo to vlastne, že jak som sa tam bavil, takže tie motory alebo tak sú na 3-4 použitia. No aj menej. Aj menej, čiže naozaj je to dosť nákladný šport a veľa si reparasujú, odozdávajú si súčiastky, čo som počul, že ste odozdali niekomu tiež niečo posunuli. Na profi úrovni, tam už kde sa ja pohybujem, tak tam naozaj musíme mať všetko najnovšie, najlepšie a tie servisy tých motorov sú časté. Častý servis znamená, že spravíte 2 preteky a motor musí ísť do servisu. To znamená, jeden pretek máte 5 jazd a jedna jazda je zhruba 1,5 km. Takže to máte na 10-11 km plus minus motor a musí ísť do servisu. Hej? Čiže pre týchto profíkov je to zhruba takto nejako. A potom samozrejme sa snažím aj ja pomáhať tým mladým jazdcom, tým juniorom a tomu klubu v Žarnovici tým, že také veci, ktoré možno pre mňa už nie sú najvhodnejšie, ale pre nich stále sú viac ako dobré, tak im takto posúvam a áno, juniori potom ešte ďalej vedia na tom jazdiť, či už trénovať, alebo aj ísť nejaké preteky a oni ako v zásade nepocítia nejaký ten minimálny úbytok výkonu alebo niečo takého, ale na tej najvyššej úrovni už sa snažíme mať všetko tip-top. Ešte možno poviem, že sme podpísali minulé memorandum s FIA, s Automobilovou federáciou svetou u nás na ministerstve, tak verím tomu, že nám vlastne pomôže k tomu, vy spadáte pod nich? Ja som pod FIM, motocyklová organizácia. Čiže vlastne dúfam, že nám to nejak pomôže pri získaní tej licencie na tú Svetoligu, či jak sa to, čo to chceme? To by bolo výborné, keby sa podarí uskutočniť a usporiadať Speedway Grand Prix na Slovensku. To je jeden z takých mojich osobných cieľov, pretože to je vlastne tá najvyššia súťaž svetová, aká je v našom športe. Je to niečo ako MotoGP, je to niečo ako Formula 1, je to seriál pretekov označený Speedway Grand Prix a neviem, každý rok je to 10-11 podujatí rôzne po svete a keby jedno z týchto podujatí mohlo byť na Slovensku, tak to by bolo perfektné, to by bolo úžasné.
sa stretáme a ideme vytvoriť ten národný plochodrážny štadión. Máme jazdca, nášho človeka, o toto je lepšie, lebo hovorím, že aj tá organizácia, alebo to športové podujatie, keď máme domáceho pretekára, je oveľa iná motivácia, jak keď to robíme tak, že pre niekoho. Čiže máme tu na špičkového svetového jazdca. Ďakujem. Aj tí fanúšikovia by boli, verím, že nadšení, keby sa niečo takéto podarí a tak, ako ste spomínali, keď je ten ich zverenec alebo jazdec, ktorému ozaj fandia, ešte súčasťou toho preteku, tak je taká tá prídaná hodnota, že naozaj to je tá čerešnička na torte, že by to bolo fajn. O prípade ešte ma zaujímalo tak, že koľko tam prirastok nových ľudí, ktorí sú v tomto športe? Od nejakého času slovenská televízia vysiela priame prenosy zo Speedway Grand Prix, čo je tiež úžasná správa pre disciplínu, pretože popularita plochej dráhy na Slovensku stúpa, čomu ja sa veľmi teším, pretože ako keby ďalší taký môj sen alebo jeden z takých dlhodobých cieľov je, aby keď ja jedného dňa skončím, aby tu po mne boli ďalší mladí jazdci, ktorí budú konkurencieschopní s tými svetovými jazdcami, hej, aby keď ja už nebudem jazdiť, tak aby opäť nejaký nástupca mohol bojovať o Grand Prix, mohol jazdiť v najlepšej lige na svete v poľskej extralige. Áno, aby v podstate ten šport ďalej napredoval. No a len chcem povedať tým, že ako stúpa tá popularita plochej dráhy na Slovensku, tak aj stúpa záujem mládeži o tento šport, čo mňa veľmi teší. Tu by som chcel vyzdvihnúť prácu Speedway klubu Žarnovica, ktorý naozaj robí výbornú prácu v tom, že sa snaží vytvoriť výborné podmienky pre mladých začínajúcich jazdcov a 10 rokov dozadu v podstate možno sme mali 1-2 jazdcov okrem mňa, hej. Dnes robia každý rok nábor a na taký nábor sa im prihlási 80 jazdcov, hej. Čiže každoročne, hej. Čiže keď samozrejme z tých 8-10 sa ujmú možno 2-3, hej, ale už aj to je obrovský úspech. Čiže už som tu není sám jazdec na Slovensku a v Žarnovici, ale už ten klub má nejakú tú svoju základňu jazdcov, na ktorej do budúcna môžu stavať. To je úžasné. A naozaj akože spolu s tou krivkou, ako stúpa popularita, tak stúpa aj záujem o ten šport a to je výborné. A tak, ako ste spomínali, ešte by som len doplnil, že čo vlastne je šport. Šport naozaj v mojich očiach učí tých mladých ľudí, môžem sám za seba povedať, akú ja mám skúsenosť, čo mňa naučil šport. Disciplína, zodpovednosť, naozaj byť športovcom, byť profesionálnym športovcom si vyžaduje všetky tieto veci. A keď to aj by mládež nejakým spôsobom vedela takto vnímať a toto si zobrať z toho športu, tak si myslím, že vtedy splní účel ten šport a zároveň, tak ako ste aj spomínali ďalej, dopad na zdravie. Keď všetci dobre vedia, že keď človek športuje, hýbe sa, tak sa cíti lepšie, tak aj toto tým, že my si musíme držať váhu, tak samozrejme musíme robiť kopec iných doplnkových športov, tak vnímam šport. Tak by som to len potvrdil ešte. Musíme sa začať zoberať nejakou systematickou podporou talentovanej mládeže. Takisto teraz budeme sa zaoberať aj nejak reorganizáciou alebo musíme zmeniť nejaké nastavenie top tímových športovcov. Ja dlhodobo som bol trénerom mládeže a mám vlastné deti a viem, že čo oni obetovali od mala, dvojfázové tréningy denne, každý víkend súťaž, sústredenie, že už tie deti, ktoré sa venujú tomu športu vrcholému, ja by som povedal, že druhý jak v bani, to není tak, jak si niekto myslí, idem si zašportovať, ale šport je naozaj veľmi tvrdá a ťažká práca. A by som povedal, že šport je jedno odvetie, alebo čo, že už nám nikto nevie urobiť lepšiu reklamu pre Slovensko ako športovci. Je tak, jak Martina vnímajú, ja neviem, Peťu Vlhovú, Sagana, našich hokejistov, futbalistov. Kto nám dokáže takú reklamu urobiť Slovensku ako výborný vrcholový športovec? Si myslím, že asi nikto. Preto majú môj obdiv a mali by mať aj zaslúženú pozornosť tohto štátu. Ja vám ďakujem za váš čas. Dnes sme tu mali štátneho tajomníka Jana Krišandu, generálnu riaditeľku Magdalénu Danihelovú a
medzinárodného majstra Slovenskej republiky na ploche drahé Martina Vaculíka. Od mikrofónu Adam Lučanský a ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť. Ešte nie, ale... Čo hovoríte na pilotný projekt? No to ty musíš, mne sa to páčilo. Hej, dobre. Aj ružový papierik už môžem. To mal tu ťahák Typos a MotoGP, ale k tomu som sa nedostal. Tak a teraz na ostro môžeme ísť, hej? Teraz na ostro ideme, hej. On počuje, že